Dobrý deň, dámy a páni. V tomto videu vypočítam presnejšiu potrebu vody v povodí vodárenskej nádrže Málinec. Ľudia, ktorí videli moje prvé video, robia v obore, mi poslali tipy, kde nájdem vlastne niektoré údaje, ktoré som tam odhadoval len. Nenašiel som, ani sa viac menej nedá nájsť údaj vlastne o odtoku z nádrže Málinec, že aký by tam mal byť minimálny, pretože tento vlastne bol zadaný do povolenia na používanie tejto venky pred vyše 30 rokmi, čiže leží niekde v papieroch, v skrini kdesi. A vlastne odtedy sa zmenila klíma dosť a tento určite narástol kvôli tomu, nakoľko nároky na rieku Ipeľ stúpajú. Aký dneska je, sa nikde neuvádza. Vodohospodári by ho mali by to mať vypočítané, ale nikde ho neuvádzajú. Skúsime si ho tu odhadnúť, to je jediný vlastne už údaj, ktorý budeme odhadovať. Budete vidieť ako. Tu máme tabuľku vlastne prietokov v povodí VN-ky Málinec. Táto je od 2003 do 2023. Je vlastne v tom rozmedzi preto, lebo v 2003 tam začali zadávať viac údajov a nemáme novšiu ako 2023 zatiaľ. A toto je urobené z tabuliek, ktoré sú vlastne z hydrologických ročeniek. Tie nájdete na SHMU, ako ich nájdete vo videu v úvode. V týchto sa vlastne udávajú tieto údaje, ktoré potrebujeme vlastne zo stanice 7398, ktorá je hlavný prítok vodárenskej nádrže Málinec, sútok Ipľa a Chocholnej, a 7402, ktorá je rovno pod hrázou tejto priehrady. Týmto údajom sa budeme hlavne venovať. Môžeme vidieť, toto bol vlastne najsuchší rok za celých tých 21 rokov. Tu môžeme vidieť, že tieto hodnoty priemerné prítoku hlavného a odtoku boli veľmi nízke. Tu sa pozrieme teraz hlavne na to, aký odtok udržovali vlastne vodohospodári z vodárenskej nádrže počas tohto najsuchšieho roka. To bol extrémne suchý rok. Toto môžete vidieť na prítoku, že tu na nám to vlastne 11 mesiacov neprekročilo hodnotu 275 litrov. A vlastne odtok vodohospodári ten udržali vždycky nad 100. Najnižší bol 0,103 za celý ten suchý rok. Čiže môžeme odhadovať, že v tom období bol minimálny odtok z vodárenskej nádrže Málinec minimálne 100 litrov za sekundu. Po tomto roku vlastne, alebo pozrieme sa na tie nové údaje, ktoré mi poradili vlastne, tie sa viete nájsť vlastne vo vodohospodárskej bilancie povrchových vôd. Tie sa tiež nachádzajú na SHMU. Vygoogliť sa to dá tak, že vlastne zadáte VHB 2012 SHMU. Malo by vám to nájsť. Je tam celé Slovensko, povodie Ipľa. Nájdeme na strane 66, 65-66. A VN Málinec sa tu vlastne popisuje konkrétne. To máme tu na. V tomto vlastne vodohospodári udávajú veľa dôležitých údajov. Tu máme vlastne, že ako bola naplnená venka na svoj zásobný objem
čo bolo 78% v tom suchom roku, kým na konci toho roka bola 92,5%. To spravilo to, že tam ku koncu roka lepšie pršalo jeden mesiac, tak tam dokázali vlastne dopustiť tú priehradu. Ďalej sa tu udávajú veľmi dôležité údaje a to sú vlastne odpary na VN Málinec. To sú presné výpočty, nie nejaké odhady. Hej. Priemerná ročná hodnota výparu na VN bola 0,024 m3 za sekundu. Hej. Toto bola priemerná ročná. Hej. Ja som v tom prvom výpočte udával 0,020 na letné mesiace, čo bolo veľmi, veľmi málo. Hej. Tie hodnoty máme oveľa vyššie. Tu vlastne hodnota výparu v auguste bola dosiahnutá 0,056. Čiže 56 litrov za sekundu sa nám z tej priehrady odparovalo v auguste. Prejdeme na ďalší rok, to je hneď rok potom, 2013. To bol vodnatý rok, to môžeme vidieť tu, hej, na stanici 7395. Priemerný odtok bol až 0,519, môžeme povedať, že celkom slušné, a vlastne priemerný odtok z priehrady bol až 1405. Čo tu ale môžeme vidieť je, že napriek tomu veľkému odtoku priemernému sme tu mali až 5-mesačné sucho v tomto roku, kde bol veľmi nízky hlavný prítok. Hej. A vlastne keď sa pozrieme na bilanciu toho roka, tak nám tu vlastne dávajú ten údaj 92%, ktorý bol na konci roka predošlého, hej, ale už napriek tomu vodnatému roku sme vlastne na konci tohto roka mali naplnenú len na 82,6%. A to nám spravilo to, že sme tam mali to 5-mesačné sucho. Takže tu môžeme vidieť, že ako to veľmi ovplyvní objem, vlastne zásobný objem tejto nádrže. Hej, tu ide o zásobný objem. Ten je veľmi dôležitý pre prevádzku PVE, ak by sa niekedy stavala. Hej. Preto sa tomu venujeme. Ďalej tu máme potom rok 2022. Ten som vybral kvôli tomu, že to bol najsuchší rok za posledných 5 rokov. A my sa musíme pozerať hlavne na posledné roky, lebo klíma sa mení k horšiemu a preto vlastne sa musíme pozerať na tie posledné roky. Tento nebol najsuchší za celých tých 21 rokov, to môžete vidieť podľa týchto priemerov, hej, ktoré sú vlastne vyššie, ako bol ten rok 2012. Ale keď sa pozrieme vlastne na ten odtok, hej, odtokovú stanicu pod hrádzou Vénky, tak tu už vodohospodári za tento suchý rok, ktorý, ako môžete vidieť, mal veľmi nízke odtoky po celý rok, tu už vodohospodári udržali odtok z Vénky nad 150 litrov za sekundu. Podľa čoho môžeme odhadovať, že už vlastne tento minimálny odtok, ktorý výpli by mal byť, sa pohybuje na tej hodnote 150 litrov za sekundu. Hej. Ďalej sa tu budeme vo výpočtoch venovať mesiacu august, ktorý bol najsuchší v tomto roku. Je to kvôli tomu, že vo vodohospodárskej bilancii tu máme hodnotený výpar, alebo vlastne tú jednu z tých najdôležitejších hodnôt, ktorá je vlastne nadvyšovanie odtoku Ipľa. Tu nám máme maximálnu hodnotu akumulácie, ktorá bola zaznamenaná v tom roku, bola v apríli 607 litrov za sekundu. Hej. Sa vlastne Vénka akumulovala najviac, či sa v nej zbieralo najviac vody, kým maximálna hodnota nadlepšovania odtoku Ipľa v auguste bol, hej, tu bolo 163 litrov za sekundu, čiže mesiace august sa vlastne do Ipľa vypúšťalo o 163 litrov
vody viac, ako sa v nej zbieralo v tejto VN-ke. Hej. Čiže keď sa pozrieme naspäť na tie prietoky, tak sme tu mali vlastne odtok 194 litrov, kým vlastne hlavný prítok bol len 78. Hej, k tomu bola Smolná, samozrejme, ktorá mala vlastne v tom suchom mesiaci len 25 litrov prietok. Z toho nám vlastne, ktorý nám vlastne nedosahoval, hej, ani zďaleka ten odtok. Hej. K tomu nám vlastne pribúdali straty odparovaním, alebo odbúdalo. A vlastne o to tam vlastne museli nadvyšovať tých 163 litrov. A z toho vlastne, z týchto údajov, ktoré sme tu našli, som vlastne urobil nasledovné výpočty. Máme tu ten súčet prítokov za ten mesiac august. Tých hlavných prítokov, na ktorých sú stanice. Ďalej tu máme ten odtok, ktorý vlastne je, alebo bol vodárenskej nádrže, a máme tu tú hodnotu nadlepšovania, že koľko sa vlastne z tej priehrady odpúšťalo v tom mesiaci. Keď si odrátame vlastne to odpúšťanie a vlastne to, koľko sa nadlepšovalo, tak nám ostáva hodnota 31 litrov za sekundu. To je vlastne voda, ktorú sme v tejto priehrade mali k dispozícii, aby sme mohli vypustiť do Ipľa bez toho, aby sme znižovali hladinu toho využiteľného alebo zásobného objemu. To nám hovorí veľa, hej, že už dnes vlastne tu máme, keď je sucho, veľmi málo vody navyše. Hej. Už nemáme vodu, keď je sucho, ani na to, aby sme mohli zásobovať dostatočne Ipľ bez toho, aby sa znižovala hladina vo vodárenskej nádrže Málinec. Čo nám ale toto hovorí ďalej je, že vlastne pri tomto prítoku sme mali len 31 litrov odtok, pokým by sme pravdepodobne mali mať odtok minimálne 150 litrov. Hej. Čiže aby sme dosiahli ten odtok vlastne 150 litrov bez toho, aby sme strácali objem nádrže, tak by sme tu mali mať oveľa vyšší prítok, ako je tu. Hej. Vypočítať presne ho nie je ľahké, lebo vlastne tam máme odpar, ktorý nenarastá, ale musíme navýšiť prítoky. A takisto nevieme presne, že koľko sa vlastne do tej priehrady zbiera zo zvyšku. Hej. Tvorí to veľmi malé množstvo, hej, tej vlastne plochy povodia, lebo tu vlastne máme toto, hej, tá zvyšok povodia, okrem tých staníc, okrem tých hlavných prítokov, tvorí vlastne len toto územie. Hej, že toto územie, ktoré vyznačujem, nevieme zmerať, nemáme tam vodomerné stanice. To sú len na tie brehy okolo priehrady a tie podpočky malé, ktoré vysychajú periodicky. Čo meráme, z čoho máme hodnotu, sú tieto tri hlavné prítoky VN-ky, hej. Smolná, ktorá sa má zničiť, alebo zničí, ak by sa stavala tá šialenosť. Čiže tam máme hodnotu, ktorú nevieme vypočítať. Ale keď sme si skúsili vlastne zdvihnúť túto zostatkovú vodu na tých 150 litrov jednoducho a nepresne, tak by sme museli až späť násobiť hlavný prítok, aby sme dostali hodnotu 155 litrov za sekundu, čo by bolo tá pravdepodobná minimálna hodnota odtekania Ipľa, aby sme nemuseli odpúšťať vlastne z tej využiteľnej hladiny priehrady, ktorú by na tento projekt PVE bolo treba. Hej. Čiže ten vlastne prítok hlavný by takto na hrubo by musel byť aspoň 500 metrov
kubický, 0,500 metra kubického za sekundu, čiže 500 litrov. Vidíme, aký máme veľmi nízky ten samotný prítok Ipľa a Chucholnej, keď sme sundali smolnú. Čiže toto by muselo byť zveľanásobené. Ak si počítame fakt, že nám tam v takom suchom roku priteká niečo z tohto malého územia tiež. Nebude to veľa, ale niečo sa tam zbiera vždy, keď zaprší. Takže to nebude vlastne pravdepodobne 5-násobok. Môžeme si dať tak 4-násobok, čo by nám tvorilo vlastne násobok tohto, tých 400 litrov za sekundu, čo by sme potrebovali. Aby som vlastne vedel kus lepšie odhadnúť toto minimum, tak sa pozrieme na rok 2014, ktorý bol vlastne jediný rok za celých tých 21 rokov, kedy sme vlastne nikde nemali žiadne extrémne zrážky. Vlastne hlavný prítok sa držal na normálnych hodnotách. Nikde to neprekročilo žiadne extrémy ako 200 alebo koľko litrov. Všade boli normálne hodnoty po celý rok. Kde nám dalo vlastne aj normálny priemer. Vlastne nám to dalo aj normálny priemerný odtok z priehrady. Žiadne extrémy. Toto bol jediný rok, ktorý nemal ani jeden suchý mesiac a ktorý vlastne nemal žiadne extrémne zrážky. V tomto roku nám najnižšia hodnota hlavného prítoku dosiahla 390 litrov za sekundu. To bola najnižšia hodnota. Kde nám vlastne aj hodnota odtoku z priehrady neklesla pod tú pravdepodobnú hodnotu, ktorú by sme potrebovali, čo by bolo. Tu je najnižšia hodnota odtoku bola 185 litrov. To tiež vodohospodári nepustili nižšie a nemali dôvod. To bol pomerne dobrý rok. My sme sa sem vrátili k tomu, že som povedal, že vlastne by sme potrebovali tých 400. Tam sme mali 390, čo je veľmi podobná hodnota. Ja som vlastne vytvoril túto tabuľku teda na základe tej hodnoty, že som zobral tých 390 litrov vlastne hlavného prítoku a tých celoročných, vlastne mesačných prietokov. A na každý rok som vlastne zadal počet mesiacov, kde vlastne hlavný prítok, ktorý by nám jediný ostal, kebyže postavíme tú prieradu na Čechánkach, klesol po tých 390. V tom roku 2012 bol len jeden mesiac, kde nám to pod tú hodnotu nekleslo, ako príklad. To máme tu na 11 mesiacov, vlastne 2012 sme mali suchých. Takto som vlastne dostal túto hodnotu, že koľko mesiacov za celé to 21 ročné obdobie bolo príliš suchých na to, aby sme tam mohli mať PVčku. Vidíte sami, že to bolo veľmi veľa mesiacov, kde bolo mesiacov suchých, mesiacov na pol roka. To sme mali v podstate viac ako polovicu rokov za celé toto obdobie sme mali príliš suchých na to, aby sme mohli prečerpávačku na tomto povodí prevádzkovať. Jediné roky, ktoré neboli suché, boli vlastne rok 2010, rok 2014, ktorý sme sa pozerali, a potom 2020 a 2023, ktoré mali len 3 suché mesiace. Tam za tieto roky vlastne tam vlastne tie suché mesiace boli tak krátko, že tam vlastne tu môžete vidieť, ani ten priemerný prítok neklesol po túto hladinu 580, a ani priemerný vlastne odtok. Vlastne ani jeden z tých rokov vlastne neklesol. Tuto máme 2014, 550, čo bol minimálny z tých najlepších rokov. Tu
na 2010 to boli extrémy, to bol extrémne vodnatý rok. Ale tento 2014 to môžeme vlastne mať ako referenčný rok na tieto priemery. Takže tam by sme potrebovali priemerný ročný prítok minimálne tých 550 litrov, čo dáva vlastne tento minimálny priemerný ročný odtok. Hej. Potom môžeme tiež vidieť, že už také, keď sme dali priemer, čo vždycky ukazuje iné hodnoty, ako keď na to pozeráte mesačne, tak nám vlastne cez 550 prekročí raz, 2, 3, 4, 5 rokov za celé to 21-ročné obdobie. Hej. Keď sa pozrieme na posledných 5 rokov len, kvôli zmenám klímy, tak nám tých 550 prekročilo len 2 roky z 5. Hej. 3 roky bolo príliš sucho. To nám vlastne ukazuje vlastne aj to mesačné sucho. Hej. Že vlastne len tieto 2 roky nám to prekročilo, alebo sme tam mali dosť vody v tom povodí z 5. Rok 2022, ako môžete tiež vidieť tu, to bolo celé zle. Čo nám toto hovorí, je vlastne, že tu nám máme príliš málo vody na prevádzkovanie PVčky veľkú väčšinu času. Hej. Aby sme vlastne sa dostali k nejakým hodnotám ďalej, tak som tu urobil tieto výpočty v prípade, že by sa PVčka postavila. Hej. Tu by nám vlastne vznikol vyšší odpar na tej hornej nádrže na Čechánky, hej, ak by sa stavala. Čo by bolo vlastne, som tam dal, hej, ten nevieme, lebo tá by sa mala iba stavať, hej, akože. Dal som tam 50 litrov za sekundu. Je to kvôli tomu, že vlastne odpar na VN Malinec v auguste 2012, čo bol suchý rok, hej, ako bol ten rok 2022, sme mali 56 litrov za sekundu. Hej. Kým v roku 2022 už nemáme to v auguste, tu máme zadaný odpar v júli, lebo tam bol najvyšší. Počkajte, toto je 2013. 2022. Hej. Tu je. Bol tiež zadaný v júli, ale ten bol, ako môžete vidieť, oveľa vyšší. Ten sme už mali vlastne 79 litrov za sekundu. Tu môžeme aj vidieť dopadky zmeny klímy. Hej. Že tu bol priemerný, podobne suchom roku, priemerný ročný odpar 28 litrov, kým 2012 bol 24 litrov. A odpar v auguste bol 56, kým 2022 sme mali už 79 litrov. Ja som na tento rok 2022 vlastne dal na tú hornú priehradu odpar 50 litrov. Kvôli tomu, že tá priehrada vlastne bude vyššie, vo vyšších nadmorských výškach. Hej. Čiže ten odpar bude nižší. Ďalej tu ako ďalšiu hodnotu máme vlastne prítok Smolná, ktorý by sa zničil výstavbou tej priehrady na Čechánkach. Tu nám dáva tento súčet. By nám tam narástol odber pitnej vody, lebo ten má naráz o tých 39%, čo nám vlastne pri 100 litrovom dnešnom objeme dáva 39 litrov. Čiže toto nám dohromady dalo hodnotu 114 litrov za sekundu. Vlastne keď si vlastne týchto 114 litrov, ktoré by nám tou prípadnou výstavbou tej priehrady na Čechánkach narástli straty, by nám to vlastne navýšilo úbytok v povodí vlastne vodárenskej nádrže Málinec, ktorý by nám narástol v tom roku, keby tam tá priehrada vtedy bola, vlastne na 308 metrov kubických, aj o tých 114. Čiže
že ten úbytok tej priehrade by bol oveľa väčší, keby tam bola v tom roku 2022. Hej. Ten úbytok v priehrade, čo by sme museli dopúšťať vlastne z hladiny tejto priehrady, by už vlastne bol na hodnote 277 litrov za sekundu. Hej, oveľa väčší. Máme tu je vypočítaný. To som počítal z toho dôvodu, že ak by sa to náhodou niekedy v budúcnosti táto šialenosť postavila, hej, tak sme tu mali tieto straty, hej. A keď si ich vlastne vypočítame 60, tak nám to dáva minútovú stratu 16 kubíkov. Potom zase 60 minútové straty, hej, a krát 24 nám to dáva denné straty na objeme VMA linec. V tom zásobnom objeme 23 932 metrov kubických, hej. Toto by vlastne za ten mesiac august bolo 741 916 metrov kubických, hej, veľmi vysoké číslo. A keby takéto sucho náhodou trvalo 6 mesiacov, hej, čo sa veľmi dá očakávať, s tým by sme mali rátať, lebo jednoducho klíma sa má meniť horšiemu. Tak by nám toto za pol roka dosiahlo až 4 451 000 metrov kubických vody, čo je strašne vysoké číslo, hej. My sme si pozreli, že koľko to vlastne je, tak sa kúkneme na krivky objemov vodárenskej nádrže Málinec, ktoré nájdete na pvmálinec.sk napríklad. Tak tu máme vlastne disponibilný objem pre prevádzku PV 15,9 milióna metrov kubických. Vlastne zásobný objem tejto vodárenskej nádrže Málinec, o tom sa píše v tomto dokumente tiež istom, ktorý si tam nájdete, je 23 707 953 metrov kubických, hej. To nie je tu. Toto je maximálna hladina. To je 26 miliónov. Zásobný objem máme tých 23,7 milióna. Čo je podľa tohto grafu, vlastne tu máme 22,5, 23, 23,7, niekde tu, hej. Čiže tu máme kde si tu približne. A to je vlastne zásobný objem nádrže. Tu sa tá hladina udržuje. Skutočná, hej. Toto tu, čo je od zásobného po maximálnu hladinu, je protipovodňová rezerva. Hej. Ak by prišli extrémne dažde, tak toto je tu na to, aby sme vedeli zachytiť povodňovú vodu. Hladina nádrže sa normálne neudržuje na túto hladinu. Je zásobnú, jedine v prípadoch, ak prídu nejaké extrémne liaky. To sa nám vlastne dostáva na túto nadmorskú výšku tu čo vlastne máme odhadom 344 metrov vlastne približne, hej. Tu môžeme aj vidieť, že minimálna hladina v nádrži bola 341, hej, ktorú tam vlastne budeme potom vidieť, a tu nám máme tých 344, maximálna hladina, hej. Maximálnu hladinu, ktorý vodohospodári napúšťajú, je 344 metrov kubických dneska, hej. To vlastne máme tú istú hodnotu, ktorú sme tam mohli vidieť, hej. 344, kde máme vlastne zásobný objem nádrže, hej. Čiže ten vlastne je tých 23 770 000, zhruba. Tu nám môžeme vidieť v týchto rokoch, hej, napríklad pozrieme sa na tie posledné, ten rok 2022 bilancia,
Tam sme mali hladinu na začiatku tohto roka 77,6% len. V konci toho roka bola 85% zásobného objemu. Hej. Čiže priemer v tom roku sme mali približne 85% tohto objemu. Zásobného objemu vodárenskej nádrže Málinec. Čiže z tých 23 miliónov nám to dáva 18 miliónov 966 tisíc. Čiže môžeme povedať, že 19 miliónov. Keď sa pozrieme podľa tohto, že kde máme 19 miliónov, máme vlastne 15, 20, čiže 19 je dať tu. Čiže tú hladinu sme v roku 2022 mali priemernú, kde si tu. Hej. Tu nám ale dáva úplne iný údaj teraz hneď. Hej. Tu vlastne máme minimálnu prevádzkovú hladinu pre PV, toto čiarkovanie, tá je tu. Hej. Na 8 miliónoch metrov vody, čo je minimálna hladina. OVN Málinec v prípade, že by sa PV stavala. Medzi tých 8 miliónmi a tými 19 miliónmi máme 11 miliónov metrov kubických vody. Toto tu. Hej. Keď sa pozrieme vlastne na hornú nádrž, ktorú plánujú, tu máme túto hodnotu. 11 miliónov metrov kubických vody. Takže páni vodohospodári dobre vedia o tom, že v tých suchých rokoch máme vo VN Málinec k dispozícii len 11 miliónov metrov kubických vody na prevádzku, prípadnú prevádzku PVE. Keď, aby sme sa dostali vlastne ďalej, hej, tak som vlastne vypočítal tieto straty, ktoré by sme tam mali v takom suchom roku za obdobie 6 mesiacov, ktoré vlastne v roku 2022 trvali od mája. V podstate až 7 mesiacov trvali, ale tu bolo 6 mesiacov, bolo v septembri. Tam trvali, kým nám tu už nestúpilo aspoň trochu viac. Mali veľmi, veľmi malé prítoky. Vlastne to je tých 6 mesiacov. My sme tam mali vlastne straty, keby vtedy tam už bola PV 2022. 4 milióny 451 tisíc metrov kubických vody. To by nám vlastne na tejto krivke znížilo z tých 19 miliónov na dajme 25 miliónov, aby sme neboli prísni. A to by nám už vlastne disponibilný objem na prečerpávanie znížilo vlastne na 7 miliónov metrov kubických na miesto 11 by sme mali vlastne po takomto 6 mesiacov len, v takomto suchšom roku, ktoré určite prídu. Takže už sme v tej dolnej priehrade nemali 15,9 milióna, čo je tu, čo nám vlastne dáva tu na, keď prídeme, tak to sa dostaneme na tú hodnotu, ale už by sme mali vlastne ani polovicu z toho, Tu aj môžete vidieť, že jednoducho tá priehrada sa predeľovať nedá. Keď sa predelila len trocha, tak by nám tá hodnota klesla, tých 7 miliónov ešte viac. Že tú priehradu nie je možné predeliť. Ďalej, ak by nám po tomto suchom roku prišiel ešte jeden rovnako suchý rok, by jednoducho tie zrážky nejako nestúpli. A toto by nám kleslo ďalších 4 milióny. Tak sme sa dostali kde? No, hodnotu len 3 milióny metrov kubických vody na prečerpávanie. A toto, dámy a páni, s týmto musíme rátať. Idú suché vlastne obdobia, všetci to hlásia.
Všetci odborníci o tom hovoria, že čakáme suchšie a suchšie, takže s týmto by sa mohlo rátať, že jednoducho môžu po sebe prísť 2 suché roky. Čo potom by bolo s tou prípadnou PVčkou? Na čom by fungovala? 2 roky by stála? Alebo ako by to bolo? Pozrime sa na výpočet, hej. Nový výpočet vlastne spotreby turbín. Robil som ho na 900 MW len, lebo 2400 je úplná sprostosť, hej. My mali na 900 MW. Tie by potrebovali vlastne 210 metrov kubických vody za sekundu. Toto nám vlastne dáva 12600 hej, za minútu a 756 000 metrov kubických za hodinu. Hej, keď sme tam mali len tie 3 milióny, tak my ste videli, že tá 900 MW prečerpávačka by sa po tých 2 suchých rokoch v podstate dala použiť len veľmi, veľmi krátko. Hej, no, 4 hodiny denne. Vieme, že prečerpávačky sa používajú vlastne 8 hodín denne a viac. Hej. Preto som vlastne aj vypočítal, že koľko by tá 900 MW prečerpávačka potrebovala vody na tých 8 hodín. To by bolo týchto 6 miliónov 48 000. Hej. Takže len po tom prvom suchom roku by sme tam mohli používať akurát tak 900 MW prečerpávačku, žiadnu 2400 MW. Hej, to je taká somarina, že to nemá období. Hej, to vidíte tu sami. Hej, že jednoducho 2400 MW na to tu nemáme vodu. Tu mám po suchom roku, ktorý bol 2022, aby sme tam mali len 7 miliónov metrov kubických vody, ktoré by jednoducho nezásobili viac ako 900 MW. Lebo ak by sme tam vstúpli len vlastne o 150 MW, čo sú minimálne prečerpávacie turbíny, tak už sme prekročili tých 7 miliónov a už by sa to nedalo prevádzkovať. Hej. Aj tak by to tam už tá turbína len vlastne o 150 MW by tam bola úplne zbytočná. No a nakoniec tu vlastne mám priemerné výpočty hej, na priemery v tom roku 2022, čiže priemerné prítoky a priemerný otok. Sme vlastne celoročné mali súčet týchto 301 litrov za sekundu, kým priemerný otok z vodárenskej nádrže Málin za celý rok bol 204 litrov za sekundu. Už môžeme vidieť, že odtok z tej nádrže bol o 100 litrov menej priemerný, ako bol jej prítok. Môžeme povedať, že toto pokrylo tých 100 litrov vody pitnej odber, hej, pokrývalo. Čiže sme tam vedeli dosahovať ten vlastne odtok nad 150 litrov, hej. Aj po tom odbere vody. Ale keby nám len stúpol tento odber vody na toľko, koľko má, 139 litrov, tak už by nám vlastne ten rozdiel vlastne klesol úplne, hej. Tých 50 litrov na menej o to. Čiže už by sme len tým, že ani by sa nemusela žiadna PVčka staviť, už len nárastom tej odberu pitnej vody by sme sa dostali na to, že by sme tam mali len rezervu 11 litrov, hej? Aby sme vlastne neklesli, nemuseli znižovať hladinu vlastne vodárenskej nádrže na to, aby sme vypúšťali do Ipľa dostatok vody. Toto sú priemery, to sú vždy také skreslené čísla kus, celoročné priemery. Ale aj tuto vidíte, že tu jednoducho není voda na to, aby sme stavali ďalšiu priehradu na Čechánkach. No pokiaľ by sme to spravili, tak to máme tu na, je priemerné ročné straty po výstavbe PVE. By sme vlastne mali stratu 62 litrov na sekundu zničením potoka Smolná. Ďalej by sme tam mali vlastne odpar, som tam dal na tú hornú priehradu priemerný ročný 25. To sa dám kvôli tomu, že v roku 2022
vlastne bolo dolenavé odpar 0,028, čiže 28 litrov. Hej, ja som dal priemerný odpar 25, lebo tá priehrada by bola vyššia. Takže to by nám dalo túto hodnotu, plus keď by tam bol ten vyšší odber vody o tých 39 litrov, tak by nám to spolu dávalo vlastne straty postavením tej hornej priehrady a nárastom odberu vody 126 litrov za sekundu nárast strát v tých rokoch. Hej. Čiže keď sme vlastne odpočítali od toho vlastne priemerného toku, hej, čo sme tam mali v tom roku, tak by nám to kleslo hlboko po tých 150 litrov za sekundu, ktoré by mali vlastne odtekať do Ipľa, takmer na polovicu. Čiže by sme museli vlastne polovicu dotávať celoročne do tej vodárenskej nádrže, priemerne teda. Ale tu vlastne máme priemerné celoročné straty, som vypočítal. Hej, to boli tieto straty, hej, 126 litrov za sekundu, ktoré by narástli postavením tej priehrady a väčším odberom vody. Vypočítané vlastne na minúty, potom na hodiny a na deň. Čiže bolo 10 886 m3. Vlastne ročné straty priemerné by sme mali takmer 4 milióny. Na tie priemerné čísla väčšinou dávajú nižšie čísla, ako je súčet, ale tu môžeme vidieť tiež, že tie straty priemerné ročné by sa pohybovali na tých 4 miliónoch, ako skoro, ako vlastne človeku znižšie číslo, ako by malo byť pri priemeroch, ako bol vlastne vypočítaný priemer len na tie suché mesiace. Čo nám vlastne hovorí, že tieto moje vypočítané straty v prípade postavenia vlastne tej nádrže na Čechánkach a na zvýšenia odberu vody, ktorý má prísť, by vlastne spôsobili až takéto straty na vlastne objeme vodárenskej nádrže Málinec, ktoré sú extrémne. Tu to môžete vidieť, že vlastne na tých krivkách by nám vlastne tá hladina klesala z tej doterajšej minimálnej hladiny 341 až na nejakých 337 nadmorských metrov. Čiže vlastne o 4 metre by nám až klesala raz toľko. Dneska nám klesá 3 až 4 metre. To môžeme vidieť v týchto bilanciách, kde sa uvádzajú aj tie vlastne minimálna hladina v nádrži, 342 metrov nadmorských a 345. Tu máme vlastne zmenu o 3 metre v tomto roku 2013. Kým 2022 tu máme zmenu z 341 na 341,5 na 343,9, čo je vlastne o takmer 2,5 metra zmena hladiny. Takže dneska sa nám tam tá zmena hladiny pohybuje od 2,5 do 3 metrov približne, kým ak by sme postavili tú prečerpávačku, tak by sa nám tam, alebo tú priehradu len hore, tak by sa nám tie zmeny hladiny pohybovali o viac ako 4 metre, čiže 6,5 až 7 metrov v priebehu roka, čo by boli príliš veľké vlastne zmeny hladiny na tento vodárenský zdroj a vlastne nemuselo by sa iba ani prečerpávať, mútiť vodu, čo by sa nedalo odberať, ale už by toto by vlastne poškodilo veľmi vodárenský zdroj Málinec
A ako vieme, že sa tam odberá vlastne voda z viacerých levelov, viacerých hĺbok, tak by sa tam už nemohla odberať voda približne z 2 hĺbok. Hej? By sme museli ísť na strednú, alebo tie najhlbšie. Čo viem od ľudí nejakých, ktorí s tým robia, tak sa tam odberá voda hlavne zo stredu tej nádrže. Z toho stredného levelu. Je ich tam 5. Takže tu vidíte sami, dámy a páni, že vlastne ako to vyzerá. Hej, tu vidíme sami, že tu máme 4. Sme mali 4 roky z 21 rokov, kde by sa tá PVčka dala prevádzkovať aspoň ako 900 MW, hej. Ale to je hrozne málo. Hej. Nemôžeme jednoducho stavať 2-miliardový projekt na povodí, kde sa bude dať prevádzkovať za posledných 5 rokov. By sa bol dal prevádzkovať na 900 MW 2 roky, hej. Za posledných 10 rokov, hej, keď sa pozrieme na také obdobie, tak sa dal vlastne prevádzkovať takisto 3 roky, hej. 4 roky sa dal prevádzkovať za posledných 10, hej. To je 1/3, hej, ani. Čiže hrozne málo. Že tu vidíme, že jednoducho stáva takto drahý projekt na mieste, kde jednoducho nie je voda, je úplný nezmysel. A toto nám aj tiež hovorí, že jednoducho tu vidíte, že títo páni z vodohospodárskej výstavby majú všetky tieto hodnoty k ruke. Toto som ja našiel ako obyčajný občan na SHM-u. Oni si to tam jednoducho vedia nájsť, keby chceli takisto, hej. Čo naznačuje, aj tieto krivky naznačujú, že si to našli, lebo už tu hneď vypočítali, chcú stavať takú priehradu, aby tam vlastne bola tak veľká, ako máme vlastne vodu, keď je sucho. Že už tam nerátali s tým, že tam narastú odpary a že tam vlastne zničia ten potok Smolná a tak ďalej, že jednoducho nám tam jednoducho narastú straty, hej, čo nám zníži tú bežnú priemernú prevádzkovú hladinu. A to už naznačuje, že na to neprišli, že akí sú to odborníci vlastne. Že aké sú to jednoducho nemehlá, ktoré tam nemajú čo hľadať. Hej? Že tu máme jednoducho štátny podnik, z ktorého sa zatiaľ neprepúšťa. Z iných sa prepúšťa vo veľkom. Z tohto podniku sa neprepúšťa. Popri tom tu máme vo veľkých úvodzovkách odborníkov, ktorým nedošlo toto. Že jednoducho navýšením odpadnej plochy, zničením jedného z hlavných prítokov tejto priehrady, navýšením odberu pitnej vody nám z tohto povodia a z tejto vodárenskej nádrže obudne voda. Hej. Týmto odborníkom to jednoducho nedošlo a na základe toho takíto odborníci plánujú projekt za 2 miliardy eur. To je, dámy a páni, asi tak všetko, čo viem povedať k tomuto videu, alebo v tomto videu k tejto veci. Hej. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalších videách. Budem vlastne tiež v ďalších videách vypočítavať, či by sa dala postaviť tá plánovaná priehrada nad Dobrým potokom, alebo vypli, hej, alebo to vodozádažné zariadenie. Uvidíte, že ani to nie je možné vlastne v ďalším videu. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.